Ježpani, jak som sa zlakla. No počúvajte deti, tak dneska buď budete ticho, lebo vás bijem. A nechce aj tak. A na domácu si, viete čo, tak, jak ten. A nezabudni, ty počúvaj, dneska večer. Áno, ja viem, bože, veď sme sú už dohodnutí a vieš, čo máš doniesť. Áno, jasné, ja na to myslím, celý večer. O, bože, vážne? To som... No jasné, čo si... Som vážne nečekala, bože, ale prídem na čas. Dobre. Dobre, tak sme dohodnutí. Maj sa. Čau. Bože, to je ešte jedna.